Ibrahimovič, Ramos či Messi, ale aj jeden malý neznámy futbalista budú dnešnými ústrednými postavami nášho videa, v ktorom sa opäť pozrieme na vtipné a úsmevné situácie zo svetového futbalu, ktoré sa udiali za posledné obdobie. Začíname v Glasgowe. 5. miesto, malý statočný futbalista. Trhanie mliečných zubov je asi pre každé dieťa nepríjemnou záležitosťou. Ak ale máte doma malého futbalistu, môžete sa inšpirovať týmto oteckom, ktorý spojil príjemné s užitočným. Malý fanúšik Rangers skóroval, zub je vonku, ťažko ale z jeho reakcie povedať, či bola väčšia bolesť alebo radosť gólu. 4. miesto, z Alfonza Davisa spevák nebude. Kanadský obranca v službách Bayernu Mníchov má obrovský futbalový talent. Na druhej strane, čo sa týka spievania, tu ho teda Boh vôbec neobdaril. Na svojom TikToku zverejnil video, kde sa snažil zaspievať známu melódiu, po pár sekundách ale zistil, že z neho spevácka hviezda nebude. Veď presvedčte sa sami. Ak mu niekto povedal, že spievať vie, tak to sa Alfonso Davis nechal, tak povediac, voviesť do omylu. Tretie miesto, krásna strela, ale má to háčik. Vtipná udalosť sa udiala v zápase 18. kola francúzskej ligy, v ktorom sa proti sebe postavili týmy Brest a Nice. Golman domácich Gatier Larsonér premenil navonok nevinnú situáciu na drámu, keď si takto nešťastne spracoval malú domov od spoluhráča, no ešte nešťastnejšie sa vzniknutú situáciu snažil hasiť a takmer z toho bol krásny vlastenec. Na jeho šťastie to všetko dopadlo dobre, inak keď sa tak pozerám na toho brankára, má taký pocit, že reper Ego nám tají futbalovú kariéru vo Francúzsku. Druhé miesto, ach, ako to vystrelil. FC Barcelona postupuje do finále španielského superpohára po remíze 1-1 a penaltovej dráme. Sľubnú pozíciu na otvorenie skóre mal ešte za stavu 0-0 Usmany Dembele, strela mu ale vôbec nevyšla. Vyzerá to skôr, ako keby chcel francúzsky futbalista trafiť na miesto brány rohovú zastávku a do zápasových štatistík by sa tento pokus mohol zapísať do kolónky strely úplne mimo bránu. Zranený Lionel Messi na lavičke asi rozmýšľal, akými minimálne 10 lepšími spôsobmi by danú situáciu vyriešil on. Prvé miesto, zima po španielsky. Pirenejský polostrov momentálne zažíva asi najväčšiu snehovú kalamitu v histórii krajiny, no domáci futbalisti sa s tým, že nie je leto, ako si nechcú zmieriť. Napríklad taký Sergio Ramos vybohol na trávnik bez trička a začal kričať milujem leto. Rovnako Marcos Llorente z Atletika sa nechal rušiť haldami snehu, v plavkách vybehol von a uvelebil sa na lehátku. Pre Španielov netradičné, avšak taký Zlatan Ibrahimovič má v otužovaní už rutinu, aj keď v prípade Ibru nemôžeme povedať, že Zlatan sa otužuje, ale otužovanie sa zlatanuje. No tak lepšie ako Zlatanom sme dnešné video ani nemohli ukončiť. Veríme, že si sa pobavil a ak chceš podporiť náš kanál, pomôž nám šíriť toto video ďalej. Ďakujeme ti za pozornosť, čoskoro sme tu opäť.